Hokej je tvrdý šport, v ktorom je veľa rôznych pravidiel. V tomto videu som si vybral pár najzákladnejších a najdôležitejších pravidiel a vysvetlím vám ich, aby ste najbližšie, keď budete pozerať hokej, chápali, prečo sa to tak stalo. Striedanie. Všetci isto viete, že na ľade musia byť iba 6 hráči na každej strane. Ľavý a pravý obranca, ľavé a pravé krídlo, stredný útočník a brankár. Striedať môžu všetci hráči kedykoľvek chcú a brankári pri každom prerušení hry okrem prípadu, keď je zakázané uvoľnenie. Avšak hráč, ktorý práve nastupuje na ľad, musí počkať a zahrať s pukom môže až vtedy, keď hráč, ktorého strieda, je už na striedačke. Pri úmyselnom zahratí pukom je trest a pri neúmyselnom alebo náhodnom zahraní s pukom sa hra preruší, ale trest sa nedá. Po každej tretine iste viete, že sa menia strany, avšak striedačky ostávajú na tých istých stranách. Zakázané uvoľnenie. Pri tomto pravidle sú najdôležitejšie čiary na ľadovej ploche, konkrétne stredná červená, ktorá rozdeľuje hraciu plochu na dve polovice. Pokiaľ jeden z tímov vystrelí puk spoza tejto červenej čiary a bez toho, aby ho takto za tou červenou čiarou tečoval, dojde až za bránkovú čiaru druhého tímu, hra sa preruší a presúva sa do obranného pásma tímu, ktorý toto zakázané uvoľnenie spôsobil, a takisto ten tím nemôže striedať a musia ostať na ľade tí istí, ako tam boli, keď bolo zakázané uvoľnenie spôsobené. Avšak ak tímu sa podarí spoza stredovej čiary dať gól, napríklad keď je odvolaný brankár, zakázané uvoľnenie sa nepíska a gól normálne platí. Takisto je strieľanie puku cez všetky čiary dovolené pre ten tím, ktorý práve hrá oslabenie. Neuznanie gólu. Je veľa ciest na to, ako dať gól, strelou od modrej, dorážkami alebo tečom. Ale môže sa aj stať, že rozhodcovia gól posúdia a zistia, že bol proti pravidlám a neuznajú ho. Najčastejší prípad je gól nejakou časťou tela. Pokiaľ sa puk iba odrazí napríklad od nohy alebo od ruky, gól by mal byť platný, ak je v tom však úmysel, kedy hráč do puku kopne alebo rukou udre do brány, gól by sa nemal uznať. Takže najčastejšie padajú góly hokejkou, avšak aj pritom si hokejisti musia dávať pozor. Pri teči hráč nesmie zdvihnúť hokejku vyššie ako je brvno brány a dotknúť sa ňou puku, inak tiež nebude gól platiť. Touto hokejkou takisto nesmie zasahovať ani do bránkoviska a ani sám nemôže stáť v bránkovisku počas toho, ako napríklad niekto strieľa na bránu. Do bránkoviska môže zasiahnuť iba pri dorážke alebo pri individuálnej akcii, hráč však musí do bránkoviska zasahovať pre puk. Takisto musí byť bránka na správnom mieste, ako má byť, a ak ju takto omylom odsunul, hra sa pozastaví. Ak to však spravil napríklad brankár úmyselne, tak gól platí a jedná sa o technický gól. Offside. Pri offside sú najdôležitejšie modré čiary na ihrisku. Za obidvoma modrými čiarami sa nachádza útočné pásmo, kde je súperov brankár, a obranné pásmo, kde je vlastný brankár. Offside platí iba pri útočnom pásme každého tímu a offsideová situácia nastáva, keď hráč prejde do tohto útočného pásma obidvoma nohami skôr ako celý puk a ten daný hráč nemá puk na hokejke. To v skratke znamená, že nemôže sa do útočných pásiem nahrávať a ak tam chce hráč s pukom preniknúť, nikto z jeho spoluhráčov tam nesmie byť. Ak sa niečo takéto udeje, hra sa preruší a musí sa vadzovať znova. Je tu však jedna výnimka. Pokiaľ je hráč v útočnom pásme a dostane prihrávku od súpera alebo súperovi vypichne puk, tak žiadny offside nie je. Nakoniec tu mám ešte jedno bonusové pravidlo, ktoré vás určite prekvapí. V hokeji často bývajú zranenia. Zranení hráči niekedy po zranení odídu zo zápasu a hrá sa bez nich. Rozmýšľali ste však, čo sa stane, ak sa zrania všetci brankári jedného tímu. Pokiaľ takáto situácia nastane a ani jeden z brankárov nie je schopný chytať, tak jeden z hráčov si musí obliecť brankársku výstroj a ísť chytať za ňo. Je ešte kopa ďalších hokejových pravidiel, ktoré som vo videu nespomenul, takže kľudne môžem spraviť druhú časť. V tomto videu som hlavne hovoril o najzákladnejších pravidlách hokeja, ku ktorým v hokeji najčastejšie dochádza, aby ste chápali, prečo nám napríklad dakedy neuznali gól alebo prečo sa niečo deje. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať odber alebo si pozrieť ostatné videá. Ďakujem.